Koľko? No a pozrite sa, ako sa zbiera. Tu je nádherná ukážka po Valsku, ako sa zbiera. Po ležiačky. Posledný zber sa zbiera takto. Ale môj zlatý planty nezbierame. Ne. To je Semír. Najväčší talent. Ja. Danuša, to naša mama Kami. Máme Zdenka, Paťa. Koľko čo mi tam robí? Moja skrinka. Ježi, nerob, kokos. Koľko. No tak toto už nespravím. Pozri. A ja to mám ako. Pozri, toto už nespravím. To musíš takto. Dobre to je. Tam je najlepší zberač. Za nami stylu, taký najlepší. Lodek, zakývaj. Dobre, má 5 pre lata. Dobre. Tam sú dvaja takého tego stylu. To ja, zakývaj otcovi. Čo povie? Deva! Potom povedal, že nič nerobíme, ty kokot. To nepošlem do piči. A my sa robíme, aký sme unavení. Na budúci rok som ako že keď sa to takto robí. Tak si robil ostatný film, nie? No. Nie, co ty? Nemluvím, my pri tej kamere sme všetci úplne unavení, že? A teraz on vidí tu cipa ležať a jeho tak. To už z tej roboty taký zničený, že musíme chodiť robiť. No. Názorná ukážka, ako sa zbierajú jahody. Kolečka na cestu. Toto je zlá jahoda. Przyznam wam się, szczerze, No, słuchamy tego. że się w tym roku tak szybko zmieniło. Tak, pewnie. Nawet. No, wszystko tak. A, stylu je Dominika. Ticho. Jaj! Skoro som sa posral. To je Manchester United. No dobre, Esio. Ideme robiť niečo. Keby som mal tú kameru, tak to by som tu postavil, vieš.